Tak čo hovoríš na ten dnešný zápas? Dobre, vyhrali sme, myslím, že toto, ak povedali sme pred zápasom, že to proste v podstate bude predpríprava na ten stredajší zápas, že sa potrebujeme namotivovať, pripraviť na to a myslím, že sa nám to podarilo. Aj tie začiatky polčasov boli dobré, lebo v tom prvom sme 6 minút nedostali kôš? Myslím si, že áno, akože tých 29 bodov, čo sme od nich dostali, je dobré. Myslím, že to ukazuje o tom, že tú obranu sme troška zlepšili, nedovolili sme im nejaké rýchle koše z protiútokov, takže myslím, že to splnilo to, čo sme očakávali od tohto zápasu. Dneska dostali viacej minút aj mladé hráčky, tak čo ako kapitánka hovoríš na ich výkony? Teším sa, že tam môžeme mať tejto hráčky a že máme kapacitu na to, aby sa to tam rotovalo a myslím si, že takéto zápasy presne pomôžu v tom, aby získali tú skúsenosť a tú odvahu v tom, aby vedeli hrať aj v tých ťažších zápasoch potom. Tak aký je to pocit v extralíge, prvé body? Tak určite je to super pocit, som rada, že som dostala konečne šancu a myslím si, že som ju celkom využila. Podarilo sa mi dať aj nejaké body, čo je vlastne iba bonus, takže je mi jasné, že vždycky musím začínať v obrane a robiť také tie veci bokom a také tie takzvané špinavé veci, to je obrana, doskoky a toto a body už sú iba plus, takže samozrejme je to aj zásluha mojich spoluhráčov, nejaké asistencie, ale som za to vďačná. Ten tímový výkon, ako by si zhodnotila? Tak zhodnotila by som to tak, že hrali sme určite dneska tímovo, dostal každý šancu a bolo to určite fajn, že si mohol každý zahrať a my sme si to užili a myslím si, že to bolo fajn. Hovorilo sa o tých začiatkoch, polčasov, aj o obrane dneska to bolo dobré? Tak určite, bol aj slabší tím, ale myslím si, že sme sa snažili nedostať na ich úroveň a udržať nejakú tú našu kvalitu. Hodnotím to pozitívne, čo sa týka to, čo sme chceli, sme si vyskúšali. Myslím si, že sme splnili úlohu, snažili sme sa udržať to vysoké tempo, na čom sme sa dohodli, aj tie pravidlá v obrane. Samozrejme, boli tam chyby, ale to patrí k tomu a Skuti si zahrali, verím, že všetky hráčky a my sme radi, že sme dokázali takto vyhrať. Hovorilo sa o tej komunikácii v obrane, celkovo v obrane, dneska 29 bodov inkasovaných hýba, čiže dievčatá posluchli. Neviem, či úplne posluchli, ale áno, tých 29 bodov je fajn. Samozrejme, tá komunikácia niekde škrípala, nie je to ešte úplne dokonalé, ale zase nikdy to nebude. Chyby patria k tomu, ale verím, že to od zápasu k zápasu bude lepšie, lebo tam nám to veľmi škrípe teda. Tak pani trenérka, ako to dnes hodnotíte? Tak vedeli sme, že proste potrebujeme odohrať tento zápas, nerozmýšľali sme nad tým, že či vyhrať, prehrať a ako, lebo má byť sa inú kvalitu ako my, nejdeme sa s nimi ani porovnávať, chceli sme odohrať z našej strany nejaký solidný zápas. Mňa mrzí trošku, že sme boli strašne pomalé vo všetkých prevedeniach, neviem prečo a mladé ma dneska trošku sklamali, čo sa týka prístupu aj všetkého, takže uvidíme, musíme to trošku rozobrať na také drobné a my musíme byť trpezliví, máme veľa mladých hráčok a oni nemajú konštantnú nejakú výkonnosť a to potom chýba.